Takže ahojte, vítam vás z dnešného videjka. Toto videjko je z obdobia od skorej jary, čiže od 18. februára do konca marca. Práve začínam točiť toto videjko, som na takých prvých oficiálnych pekných rybách. Bol som už na veľa vychádzkach, ale nepodarilo sa mi chytiť nič. Toto sú také prvé oficiálne ryby. Je teplo, je nejakých 14 stupňov, je 18. februára, čo je na február extrém, že proste je 14 stupňov teraz, alebo 12, to je jedno, proste je, strašne je to veľa. Kapri vyskakujú jak diví, som na takom miestnom jazere, dvojhektárovom, poznám to tu, ale nebolo ani treba proste hľadať tie miesta a videl som, tam sa hodil kapora, hneď to išlo. A teraz bere. Takže ďalšia rybička na udici. Hneď po nahodení, ani 20 sekúnd neprešlo. Uvidíme, čo to bude. Výpad jak hovado. Na tejto vode je aj veľa amurov, môže to byť teoretické amur. Aha, fakt amur. Je to kapor. Amur? No, taký chrbát. Vidíš? Zvláštna ryba. Ty kokos. Je to nejaký len 50-tník, ale zvláštna ryba, neviem či to je kapor amur. Strašne zvláštno sa chová v tej vode. Kaprík. Tak, poď kamarát. Výborne. Máme ho. Takže prvá jarná ryba, 18. február 2022. Takýto menší kaprík z miestneho jazera, tak som za ňo rád. Na február, parádička. A zobral si hot brown popku brusinka. Takže druhá ryba v poradí, zabral hneď po prvom kapríkovi. Sú to maličké kapríky, ale na február si myslím, že sú to krásne ryby. Takýto kaprík. To sú nejaké okolo 45-50 cm, ale sú to pekné ryby. Tento si zobral rohlíkový bojlý z jahoda. Takže super. Ako chytajú sa takéto napustníky, ale ja som rád aj za ne, pretože tieto ryby cez zimu sú veľmi cenené. A môžem byť rád, že to vôbec nie je nejaká ryba, alebo že to nie je nejaký karas. Čiže ide naspäť do vody. Taký 60 cm, pekne chytený hot brown popka brusinka. Toto by to ide, takže to som spokojný, že sme vyvinuli takéto parádne popky. Tak. Takže kaprík, taká 60-očka, krásny kaprík na 15. februára. Takáto klasická montáž. Naozaj pár sekundiek po nahodení. Nebudem sa už opakovať, že je 18. február, ale proste ma to láka sa opakovať, pretože takéto ryby ťahať. Úplne krásne je bundová teplota vonku, takýto krásny kaprici berú, tak to je úplne super. Výborné. Takže som na ďalšej rybačke, dneska je posledný februárový deň, pekne slnečno, síce je tak 10 stupňov, ale pekne svieti slnko. Som na inom jazere, ak som bol minule. Som na takej miestnej vodnej nádrži, nejak 7 hektárovej. A čo sa týka dnešného dňa, montáži, tak montáže sú
veľmi jednoduché, jednu udicu dávam na nejakú väčšiu rybu, čiže klasická montáž, ako ste mohli vidieť. No a druhá udica je Ronirik s popkou, losos, brusinka, čiže uvidíme. Čo sa týka vetra, mierny vietor zatiaľ, slnečno, čiže super, sme tu dvaja, dokopy 4 udice. Na tejto vodnej nádrži sa pohybujú ryby vo váhovej kategórii. Hlavne je tu veľa tých malých nápustníkov, ktorým sa chcem vyhnúť. A potom sa to pohybujú ryby v váhovej kategórii tak 10, 7 až 12 kg, povedzme. Takže ideme na ne a uvidíme, je zima síce, no, ale už sú rozlezené, už začínajú žrať, tak myslím si, že to pôjde a že nebude nejaký problém chytiť. Ďalšia vec, na čo chytám, tak už som hovoril, že na jednej montáži mám popku losos brusinka od Hot Brown. No a na druhej montáži mám Jetfish Boilies z rady Mystery. A je to jahoda moruša, už vopred zabustrovaná, čiže tým aj krmím. Kobrujem 20 gule, na prvý zákrm 500 gramov, na druhý zákrm 200 gramov. Netreba veľa, keď idete takto nakrátko. Nakobrujem si to na jedno miesto, do koryta a uvidím. No. Mohlo by to niečo priniesť, aj keď je to z časti selektívne, z časti nie. Mám to tak, že gula nie je až tak selektívna, ale montáž je selektívna. Čiže uvidíme, no a druhú dicu nechám osudu, čo prinesie tá popka, uvidíme. Keďže na tento rok na ňu ešte rybu nemám, pretože tento rok som zatiaľ chytal len na brusinkovú popku, ako ste mohli vidieť v predošlej časti videa. Dneska som si ešte rozmýšľal, že pôjdem na rieku Nitru, ale vykašľal som sa na to, pôjdem tam cez týždeň. Čiže dostal som tuto a uvidíme. Aby bola pekná biela, kávu pila, cukor jedla, aby bola pekná biela. Ej, javor, javor, javor zelený, pod obložkom milej sadery. Ej, javor, javor, javor zelený, pod obločkom milej sadery. Parádi sa ako víla, ďalšie šaty si kúpila. Parádi sa ako víla, ďalšie šaty si kúpila. Ej, javor, javor, javor zelený, pod obločkom milej sadery. Takže prišlo krásne double dvoch liščcov. Jeden taký menší, takýto lišček. Ten prišiel na Hot Brown popku brusinka. Toho rovno aj púšťam do vodičky. A druhý takto väčší, ten má aj tak 65. February 26 je krásna ryba. Hot Brown popka brusinka, montáž Ronirik. 8 kg z miestnej vody, krásna ryba, krásne stávaný kaplík, lisec, extrémne niečo. Ďakujem krásne, montáž Ronirik, Hot Brown popka brusinka, 8 kg z miestnej vody, 26. február, majsta kamarát, krásna ryba. Super. Takže je tu koniec ďalšej výpravy na jednu z vôd, ktoré chcem navštíviť. Túto skorú jar alebo neskorú zimu. Dnešná rybačka bola úspešná, dokopy 4 ryby. Jedna ryba nad 8 kg, čo som veľmi spokojný. Zobral si Hot Brown popku brusinka. Všetky ryby boli pochytané na Ronirik montáž. Dve na Boilies, Jetfish Mystery, jahoda a moruša. No a dve na popku Hot Brown brusinka. Čiže ja túto rybačku hodnotím až veľmi pozitívne. Môj cieľ ryba nad 7 kg sa splnil. Takže je čas ísť na nejakú inú vodu, prípadne rieku.
Takže dnes je 1. marca. My sa nachádzame na jednom zväzovom štrkovisku. Na tomto štrkovisku sme točili aj minulé video štrkovisko s povesťou veľkých kaprov, kedy sme tu boli na jeseň. No a dneska sme tu zás 1. marca. Počasie je celkom priaznivé. Momentálne môže byť nejak 6-7 stupňov. Ráno boli však minusové teploty, bolo až minus 4, ale tak už sa to oteplieva, už je pekne. Momentálne teraz je 10 hodín, my sme sa prišli okolo 6, chytáme vlastne od takej 7. Čo sa týka lovu, tak máme vo vode dokopy 6 udíc, každé na iných miestach. Keďže sú tu aj ostrovy, tak niektoré sú pri ostrovoch, niektoré sú hlbké, niektoré na hranách, niektoré pod krajom. Či chytáme fakt, že na všetky možné miesta. Čo sa týka návnad, tak klasika, popky, hot brown, brusinka, losos brusinka, boilies, jetfish, mystery, jahoda moruša. A máme to tak porozmiestňované, tak uvidíme, na niektorých je aj Method Mix krab cesnak, ktorý je takou ideálnou voľbou do tejto studenšej vody, respektíve môžem povedať, že studenej. Čiže tak, no a ideme sa pokúsiť niečo chytiť, očakávam, že zábery budú niekedy okolo obeda až po obede, keď bude to slnko najviac hriať. Ryby sa zatiaľ moc neukazujú, ale tak je 1. marec, voda je studená, čiže moc sa od toho čakať nedá, ale tak už treba len dúfať a čakať, či niečo príde. Ryby sú už podľa mňa prebudené a už sú nie moc rozlezené, ale už majú tú väčšiu aktivitu a to je dobre. Čiže ozvem sa vám, keď sa nám voľačo podarí. A nie taká voda, je ako z vodorovka. I malé rybky plujú po nej, švárne dievča túpe sa v nej. Nie taká voda, je ako z vodorovka. I malé rybky plujú po nej, švárne dievča túpe sa v nej. Nie taká voda, je ako z vodorovka. Marec, ďalšia výprava z týchto skorých jarných výprav, alebo zimných. Ďalšia výprava na rieku, tentokrát na rieku Nitru. Dlho sme hľadali miesto, asi cez 2 hodiny, kde by sa mohli zdržovať ryby, kde nie je zimovisko a kde je nejaká tá hĺbka, keďže podľa mňa teraz je ešte hĺbka dôležitá. Našli sme miesto, kde sa krúti voda fajnovo, sú tu bajoko nejak 3 metre, 2,5. No a za prvých 10 minút sme spravili 2 zábery. Sice nie od cielenej ryby, ale od jalcov. Čiže no, boli to pekné jalci, ale to nie je cieľová ryba. No ale ja verím, že kde je jalec, tam je aj kapor. Čiže trošku som to nakrmil, boilies som, jetfish, mystery, jahoda, moruša, ktorú skúšam vlastne túto zimu, alebo túto skorú jar. Potom na jednu udicu som skúsil dať boilies od Riverbitesu Španiel, na ktorý som tu mal aj pekného kapra minulý rok. Čiže je tak. No a na druhý je to mysteríčko.
Čiže skúšame a uvidíme, či sa voľačo podarí. Ešte voľaký pekný kaprík. Uvidíme. Je to pekne, momentálne nejak 9 stupňov. Bez vetrie, možno maličký vetrík, trošku pofúkuje, nič moc. Takže tak. No a ja sa vám ozvem, keby dneska ešte niečo chytím. Uvidíme. Takže druhá výprava na rieku Nitru. Prvá v marci, 4. marec. Ešte som nestiel nahodiť ani druhú udicu. Zobrala takúto montáž, 90-ka olovko. V takej jame. Boilies River Bites Španiel. Dneska som vyskúšal ten. Nie je to síce kapor, ale za to, ako rýchlo zabral a za to, že je marec a že sme našli aspoň tie jalce. Je to pekný jalec. Na papami. Takýto jalček. Jalec nie je cieľová ryba, samozrejme cieľová ryba je kapor, ale ja si myslím, že kde je jalec, tam je aj kapor. A to v takomto období je vynikajúce, čiže treba ísť potichu, keďže sme našli ryby a treba čakať. Super, ideme ho pustiť naspäť. A voda, ako z vodorovka. A voda, a voda, a nie taká voda, ako z vodorovka. I malé rybky plujú po nej, švárne dievča kúpe sa v nej. Nie taká voda, ako z vodorovka. Žilo som šťastné chvíle a môjho detstva sny. Tam rástol som jak jedlička, keď vonku kvitnul háj. A teraz ma srdce bolí, že sa s ňou lúčiť mám. Slovenská rodná. Kde sa dneska nachádzam, samozrejme, tak dneska sa nachádzam na jednej vodnej nádrži miestnej, kde som už bol viackrát túto skorú jar, som už viackrát točil video. No a dnes som prišiel tiež, noc bola chladná, veľmi chladná. Bolo až minus 7 stupňov, ale zamrznuté to tu nie je. Tak ja dúfam, že sa niečo podarí chytiť. Včera, čo som počul miestnych, tak išlo to síce nejako biedne, ale to je dobré znamenie, že to aspoň trošku išlo a ja sa pokúsim dnes spraviť maximum preto, aby som chytil nejakú peknú rybu. Aké počasie, tak tlak je vysoký, nejak 1030. No a počasie menší vietor, fakt také, nie že bez vetri, ale taký mierny, fakt mierny vietor a slnečno a nejak 7-8 stupňov predpokladám, čo tak cítim. Myslím si, že nejak menej alebo viac stupňov nie je určite. Slnečko svieti, to je dobré znamenie a treba ísť ich chytiť a uvidíme. Teraz vám ukážem montáži, čo sa týka montáži pre všetky tieto februárové rybačky. Marcové sú takéto klasické montáže Rony Rigi. Jeden veľkosť 8, druhý veľkosť 6. Klasické krmítka, ako môžete vidieť. No a na jednom hot brown popka, na druhom hot brown popka a jetfish boilies, mystery jahoda moruša a hot brown popka brusinka. Čiže tak toto vyzerá, no a ideme dať special mix do obidvoch krmítok. Rodná dedina pod horami,
takže prípravy na výpravu začínajú už doma. Vlastne taká kvasená pšenica s kukuricou ešte od jesene, od októbra. No ja som si ju presypal, toto si myslím, že bude lahvotka pre ryby, no a dám tam trošku takéto krabové melasy od Pirko Bites. To je neskutočný smrad. Tento produkt to je niečo neskutočné, to je strašný smrad. Dám tam toho nejak extrémne veľa. Ale nech to tam tú pachovú stopu má. Zajtra si to pôjdem zakrmiť. Tak to treba poriadne pripraviť. Samozrejme, nebudem krmiť len takýmito srandičkami, ako je takáto pšenica. Samozrejme, tam prihodím boilies, ale toto si myslím, že je také taká menšia dobrota pre tie ryby. Viem, není toho veľa, ale na to, že je marec, tak to podľa mňa stačí. Takže, máme tu trochu boilies z tohto mysterička, jahoda, moruša. Som si sem nasypal pár guličiek. Myslím si, že som sem dal aj dosť tých guličiek, keďže treba si ich zakrmiť, ale je marec. Treba to nejako preháňať. No a samozrejme, to nie je všetko. Od boilisov mám tu ešte také staršie guličky. Už sa dosť tvrdé, by som povedal, že sú to už dosť staré guličky. Toto sú tie ešte naše guličky, ak si pamätáte, výpravu na štrkovisko na jeseň, čo som aj dokumentoval, tak to sú tie guličky. Čiže tých sem pár prihodím. No a ja idem ešte tieto guličky popoliť, aby aspoň polovička z nich bola popolená. Potom sem dám toľko isto týchto krabov, tiež popolím, aj pocelím. A to bude vlastne zákrm a ešte si pripravíme taký špeciálny koktejl, ktorým to zalejeme. Takže mám to spravené. Mix 50-50 krabové guličky a guličky jahoda moruša. Tak to tu mám. Keď to tak ohodnotím, tak asi je to kilo guliček dokopy. Približne. Mám tu taký špeciálny mix. Nie je to úplne booster. Je to už len flaštička, ale v ňom vnútri mám takú srandičku, že NHDC. Potom nejaké arómy sladké. A ešte potom poštipkám, ešte tam dám trošku cesnaku, štipku. Takže ja to takto zahrkám. Tak, krásna voňavá aróma. No a oblejeme takto pekne všetky guličky týmto sirupom. Sirupom pre ryby. Povedzme. To pekne tie guličky nasajú. Tie mysterička sú veľmi meké. Tie mysterička to sú mekučké guličky, dokážem ich fakt rozlámať v ruke. To sú fakt mekučké, plavučké, voňavučké guličky, fajnové. Ale tie kraby to sú tvrdé gule. Sice boli mekučké, ale už sú aj staršie, čiže to sú tvrdé gule a verím, že keď takto nasajú, tak budú také akurát. No ešte tam dám takú špecialitku. Našu špecialitku, exkluzívnu cesnakovú arómu. Z toho to však nechcem prehnať, pretože fakt. Toto, takéto množstvo, to je na kilo boilisov určené. Na kilo normálne boilisov. Cesnak je dobrý do chladnej vody podľa mňa, čiže tak, idem to ešte zahrkať. Čiže si to takto zatvorím. Zahrkám, ako môžete vidieť, tada, krásne guličky. Cesnak, krab, jahoda, moruša, plus sirup,
Takže toto je môj zákrn. Tak snáď sa táto domáca príprava vyplatí a príde nejaká krásna očarujúca ryba z rieky Nitry. Ráno, zamrznutá krajina, ale cez deň bude pekne a ideme na ne, ideme za krásnymi kaprami z rieky Nitry. Takže sobota na rieke, moje lovné miesto pre prvú udičku, hneď pod kaskádou, ideme dole. Dnes sa tu točí voda, za chvíľku vám poviem, prečo nechytám tam, kde som si včera zakrmil. Tak, a druhé miestečko bude tuto kúsok vedľa vpravo, jak vidíte, taký výbežok. Tam budem mať druhú udičku. Tu je proste veľká jama. A je to vlastne asi jediná jama. Tam, kde sa dá chytať. Za chvíľku si povieme viac, ale idem si rozbaliť veci. Takže prvá udička nahodená. Hodil som ju, ako sa točí voda, niekde približne tam, jak je medzi tou točiacou vodou a netočiacou vodou, taký stred. Tam, mohli by tam byť nejaký 2 metre možno. Radšej by som to hodil až tam, úplne do toho rohu, ale to sa tam z tohto miesta hádzať nedá. Takže prvá udica pripravená. Vždy kameň dozadu, aby keď mám aspoň takto, že mám nejakú medzeru medzi tými udicami, aj keď hore budem schopný hneď manipulovať s tou udicou, ale to je zlomok sekundy a máte po udici. Čiže tak. Takže druhá udička nahodená, musím to byť veľmi potichu, lebo tu bolo veľa pohybov. Druhá udica hodená vo vode, tak 10 metrov od tej ďalšej. Je tu veľa pohybov rýb, tak teda uvidíme, snáď veľa čo príde. Ešte to som prídem dokrmiť. Na tejto udici je Devil Krill Nico s popkou brusinka. Na druhej udici je popka losos cesnak, obidve popky hot brown, takže idem dokrmiť mixom boilies crab a boilies jetfish mystery a hoda moruša. Takže special mix pripravený, chcem tam nahádzať nejaké gule toho, nech sa tam pekne rozpadne na tom mieste. Zalejeme trošku vodou, tak to bohate stačí.
som si čaj. Tak, prihováram sa vám z Rýb 19. marca. Moja ďalšia výprava na rieku Nitru. Tak povedzme si o nej niečo. Prišiel som tak o 6. na hodine bolo 6.30. Nahodil som dve palice, tak 20 metrov od seba. Jednu skoro úplne pod kaskádu, druhú som hodil pod kaskádu tiež, ale dole prúdom ešte tak dobrých 30 metrov. Na jednej je čisto popka, na druhej je boily s popkou. Krmil som si včera jedno miesto, ako ste aj mohli vidieť pred chvíľkou. Avšak to miesto... Viete, rieka Nitra je strašne zložitá rieka a vo stave, aká je, ako tu býva voda, prišiel som včera si zakrmiť, hovorím, na tom mieste bolo určite meter, meter a pol vody. Prídem tam dneska, palicou pozrel som, tak som pobuchal po dne, po kolená vody. Neľúbi sa mi to tu. Musím to tak povedať, proste sa mi to tu nepáči. Radšej by som išiel proti prúdu ešte, ale sú tam ľudia, čo tam chytajú, čo tam aj nocovali. Miesta tam ešte sú samozrejme, ale ani im nejde ryba. Ja neviem, či to skúsiť ešte tu počkať, alebo ísť hore tým prúdom a hľadať niečo tam. Bolo to tam plitké, ale ťažko povedať. Tak o takej 10. by som to zbalil, pôjdem asi na to druhé miesto a skúsim to tam. Takže prvá ryba dnešnej výpravy, len tak zo srandy. Takýto dálček. Maličký, ale aspoň niečo prišlo. Ale my chceme kapre. Zobral si ináč losos cesnak. Zobral si losos cesnak popku od Brown. Tak aspoň to ma potešilo, že niečo naše. Zmenil som miesto, tak asi kilometer hore prúdom. A prišiel som sem. Tu mám jednu palicu. Práve sa mi tam zachytil konár, ale to sa vypne. Tu mám jednu palicu na takomto miestečku. Tu mám vľavo tak 30 metrov hore prúdom. Takže sa budem spoliehať na odposluch. Tak a druhú udicu. Tu mám položenú tuto v hovnách. A myslím si, že aj keď sa tu niekto vykonal potrebu, toto je dobré miesto. Nakrmil som aj sem zo pár hrstí special mixu a boilisu. Tak uvidíme. Tu ako keby taká malá kaskáda, by som povedal, ale pod krajom je dosť veľká hĺbka. Tuto mám takto, ako keby v zemi. Tak snáď keď príde ryba, keď tu záber od kapranov, no budem sa bať o udicu. A o tú druhú to už ani nehovorím. Okolo súče vodička tečie. Okolo súče vodička tečie. Môj milý povedal, že ma už nie. Keď ma nechce, ja na to nedbám. Smútok som nosila, ale ho nemám. Tak ahojte. Posledná výprava tohto videa. Posledná výprava skorej jary. Bohužiaľ, už začína normálna jar. Jar. Posledná výprava na rieku Nitru v skorej jary. Celý úsek voľný. Mali sme na výber všetko,
všetky miesta. Vybrali sme si tie podľa nás najlepšie a ja z celého srdca, z celej duše verím, že dnes to proste pípne. Dnes to pípne od poriadneho riečneho kapra. Čo sa týka takto v rýchlosti, počasia dneska má byť nejak 20 stupňov. Krásne slniečko nám svieti pod náš kraj, čiže to je veľmi, veľmi super. Prišli sme o nejakej 6:30 nahodené, o 7:00, keďže už vtedy klesá voda. Chceme byť dotedy, dokedy nebude plný stav, pretože potom to už význam nemá. Montáž je Ronirik, ja používam Ronirik veľkosť 6. Na jednom čisto popka, tá udica je nad kaskádou. A na druhom je Boilies, Jetfish Mystery, jahoda Moruša. Krmím mixom Jetfish Mystery a mixom Dynamite Bites. Konkrétne neviem, aký je to Boilies, pokúsim sa vám sem ho dať. A viem, že je to jahoda. Je to taká ekonomická rada. Čiže tak, nekrmím vôbec veľa, netreba veľa. No, čakáme. Ale my sa dočkáme. Takže koniec. Nepodaril sa spraviť záber od kapra. Je plný stav vody, či už nemá význam chytať. No a ja som sa rozhodol, že ešte na také spestrenie videa pre vás urobím takú vec, že po ceste tu mám ešte jedno štrkovisko, maličké štrkovisko, poznám to, je to, chodil som tam voľakedy chytať, sú tam nápustníky a nejaké peknejšie kapre. Ideme ešte tam po ceste, sa tam zastavíme, nahodíme tam, dáme nejaký metod mix popky, brusinka alebo niečo také a voľačo vytiahneme, tak beriem vás tam, no a to bude vlastne posledná vychádzka skorej jary, no a potom sa uvidíme v jari. Tak, konečne ryba na udici. Ale už štrkoviska. Malý kaprík. Podbral popka brusinka. Takže sme u konca tohto videa. Ja ďakujem tým, ktorí to dopozerali, alebo tým, ktorí sa sem preklikali, alebo ktorých jednoducho zaujímala nejaká pasáž tohto videa. Ďakujem vám za každú podporu tohto videa, či už v forme lajku alebo odberu. Budem za to veľmi rád. Skoro jar nám končí, jar začína. Na jar to už bude o viacej rybách, teraz je to žiaľ iba o takýchto úlovkoch. Ja som spokojný, niečo som pochytal, tu skorú jar, ten február, koniec februára. Na moc vychádzkach som nebol, ale na ktorých som bol, tak buď som pochytal, čo som chcel, čiže na malých jazerách menšie ryby. Na väčších jazerách som síce nepochytal, na rieke tiež nič moc, ale o tom je skorá jar. Nie je to obdobie, kde sa chytajú tie najväčšie kapre, to obdobie ešte len príde. A moje obľúbené obdobie je jar a tá práve začína. Majte pekný zvyšok dňa, večera. Tešte sa na ďalšie video. Sledujte naše stránky Hot Brown Facebook, Hot Brown Instagram a samozrejme YouTube, kde budeme pridávať videjka z období.
voda vyschla, rybky pokapali. Tam máš kapatina. Bystrá voda vyschla, rybky pokapali. Tých slovenských chlapcov na vojnu zobrali. Tých slovenských chlapcov na vojnu zobrali. Na vojnu zobrali do mesta Trenčína. Trenčín, mesto môj. Na vojnu zobrali do mesta Trenčína. Do Kosova. Za nimi zapláče nejedna dievčina. Za nimi zapláče nejedna dievčina. Nejedna dievčina ručky zalamuje. Same frajerky. Nejedna dievčina ručky zalamuje. Škoda ťa preškoda na tej vojne bude. Škoda ťa preškoda na tej vojne bude.